Čo, ja som došiel a priniesol som mini medvedíkov. Čaute, ja som doniesol som rybičky. Ja som ryb. Tak toto otváraj. Čo, ja som Mr. Tosher Fruit a doniesol som tropické ovocie. Čaute, ja som Olan Bolan, Skibidi Molan a dneska som doniesol som berries. Musím to malo osvetliť. Nejde to stopnúť. Čau, ja som Mr. Savage a priniesol som jahôdky. Čau, ja som Olan a priniesol som tabletky pre nás. Kúkajte, aha. Vidíte, to sú tabletky proste na nervy. Sportnenky. Proste Zranke Reloado? Zranke Reloado, áno. Rozdiel to porane, takto nech to je. Rozdiel to. Kamoláha, čo tam on dal. Však to je ono. Dobre. Giban. Dobre. Čau, ja som Košan, ktorý je veľký mušan a má malý košan. A priniesol som grapefruit. Komu to vonia? Čau, my sme Tošan a Olan a priniesli sme Rainbow Fish. Rainbow Flick. A potom to všetko spolu spápame, lebo sme prasiatka. More. Nechytaj mi ho. Nechce, keď je masívny. Vieš čo iné masívne? Čo? Môj low taper fade. A vieš čo iné ešte masívne? To bude dobré. To je dáš Andrew. Pozrite sa. Ideme to zmixovať. A ideme to všetko zmiešať. Mňam, to bude super masívne. Prečo všetko odpíkaš? Nebo šengaj. Tak a teraz to máme všetko zmiešané a ideme si dať. Tak a ideme si nabaliť do takéto misky. Masívny, veľký perfekt.